Je to už 76 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny, ktorá pripravila o život milióny ľudí. V parku Jozefa Miloslava Hurbana sme si aj tento rok symbolickým položením vencov k pamätníku pripomenuli deň víťazstva nad fašizmom. Bola to krutá druhá svetová vojna, kde padli tisíce a milióny ľudí a vojakov. Treba si tieto udalosti pripomínať každým rokom, aby nedošlo k ďalšiemu krvi prelievaniu, tak ako v druhej svetovej vojne. Nikdy nesmieme zabudnúť na tie utrapia a strasti, ktoré priniesla druhá svetová vojna. Zahynulo po celom svete vplyvom druhej svetovej vojny viac ako 55 miliónov ľudí. Zažili sme genocídu na židovskom obyvateľstve. Ďalšie desiatky miliónov ľudí bolo zranených a trvalo poznačených utrapami vojny. Veľa žien ostalo bez mužov, deti ostali bez otca. Takže je to strašná udalosť, ktorá sa udiala. Som presvedčený a chcem veriť tomu, že ľudstvo sa dokáže poučiť. Dnes už si pripomíname 76 rokov od uplynutia tejto udalosti. Práve že musíme robiť všetko preto, aby sme na týchto hrdinov, či už na mestských úrovních, alebo aj celonárodne, nezabudli a navždy im boli vďační, pretože môže sa stať, a osobne rád vždy pri tejto príležitosti hovorím citát môjho obľúbeného autora, že národu, ktorý zabudne na svojich hrdinov, sa môže stať, že keď ich najviac bude potrebovať, nebude ich mať. A ako každý rok sa zúčastňujeme tohto pietného aktu. Je to veľmi dôležité z môjho pohľadu, teda ja som ešte z generácie, ktorá si veľmi dobre pamätá mnoho väčšie oslavy s väčším dôrazom. Je to najmä odkaz pre mladú generáciu, pre deti, ktoré teraz vyrastajú, aby sme im pomohli pripomenúť to, čo všetko museli generácie pred nami prežiť, preto aby sme mohli žiť život, aký žijeme teraz. Primátor Nového Mesta nad Váhom Jozef Trstenský vyzdvihol aj potrebu informovať o týchto udalostiach mladých ľudí. Tak verím, že aj mladá generácia napriek tomu, že dnes tu nie je, sa poučí, že nájde dostatok príkladov vo filmových archívoch, pretože zábery napríklad z koncentračných táborov, zábery z frontov sú niečo strašné, čo si nevieme ani predstaviť. Neviem, čo by sa stalo, keby na Nové Mesto padli 4 letecké bomby, tak pravdepodobne tí desiatky rokov, ktoré sme venovali budovaniu, by boli za jednu minútu, by bolo všetko zničené a to nemôžeme pripustiť, takže musíme vychovávať mladú generáciu, musíme im vštepovať to, že vojny sú zlé, že veci sa majú riešiť mierovým spôsobom, že o problémoch sa má rokovať a vyrokovať také podmienky, aby bol zachovaný celosvetový mier. David Cvitač, Televízia Pohoda.